Členti, všetkých vás láskou pozdravujem a ideme ďalej pokračovať v našom predmete sústredenie zo spirituality, spirituálne krásy. Opäť prostredníctvom videoprednášky. Chcem vám v tejto časti ponúknuť tri osobnosti zo Starého zákona, ktoré žili svoju dobu, mali svoje silné stránky, slabé stránky. Predsa však tužili po ozajstnom šťastí, po ozajstnej kráse a v istej chvíli sa veľmi pekne prejavili ich charaktery, ktoré naznačili, že tužia po ozajstnom čistom krásnom. A teraz sa pomodlíme krátku modlitbu za seba, aby sme sa usilovali o čistý charakter, ktorý nám potom pomôže hľadať čistú ozajstnú krásu, lebo čistému je všetko čisté. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Skôr než vám ponúknem tieto tri osobnosti, tak opäť vám prečítam jednu esej jednej našej študentky, táto esej má názov Moja rodina. Tak počúvajte. Píše sa rok 1994, je chladný marcový večer, krátko po pol 8. večer. Žena, matka 7 detí, opäť skúsi jednu z najsilnejších ľudsky znesiteľných bolestí pôrod. Keďže prebieha len 8 mesiac tehotenstva, doktori sa všemožne snažia infúziami oddialiť čas pôrodu, aby podľa ich výpočtu pôrod počkal ešte aspoň 3 týždne. Ale ako sa hovorí, že keď si žena niečo zaumiení, neprestane, kým to nedosiahne. Nechápte ma zle, nezaumienila si to rodiaca matka, ale jej malinká dcerka, ktorá nevážila ani 2,5 kg. Tá sa rozhodla uzrieť svetlo sveta a aj sa jej to podarilo krátko pred 8 hodinou večer. Lenže tu sa boje z rodiaci matky nekončí, ale práve začína. Táto úžasne silná matka, najúžasnejšia žena vo vesmíre a okolí, má pod srdcom v tej chvíli ešte jedno dieťatko, ďalšiu tvrdohlavú ženu, ktorá sa rozhodla, že nepôjde v šľapách svojej o niekoľko minút staršej sestry, ale že si užije tých sebeckých pár minút toho byť jediná, keďže doteraz sa o všetko musela deliť so svojou srdcičkou a vonku už na ňu čaká 7 starších súrodencov. No ešte si nedokáže v tej maličkej hlavičke uvedomiť, že tých pár minút slávy ju môže stať život, ani len ju, ale aj jej milovanú maminku, ktorá je so silami na konci. 15 minút ešte trápi maminku a potom prichádza na svet nohami napred, vyjadruje svoj nesúhlas s tak skorým príchodom. Ako možno tušíte správne, som to ja. 9. dieťa milovaných a milujúcich rodičov, 4. dcera, sestra 5. bratov. A vtedy sa všetko začalo. Po prvý raz v živote som stretla tú najúžasnejšiu ženu, prvý raz uvidela jej prenádherný úsmev, jej prekrásne dlane, pocítila jej nehu, zažila jej pohľadenie, previnutie, o ktorých som dovtedy 8 mesiacov snívala a predstavovala si, aké to asi všetko bude. A naozaj, neľutovala som. Všetko to bolo ešte krajšie ako v mojich predstavách. A nielen ona, ale aj moja milovaná dvojička, o ktorej som v tej chvíli ešte netušila, aký obrovský dar v nej dostávam. Vedomie, že sa na nás obe maminka tešila, že nás netrpezlivo očakávala, že po nás túžila, poznačilo moje vnímanie sveta na celý život. Či azda existuje krajší pocit, ako byť milovaný a milovať? Od tohto dňa spoznám tak tých úžasných ľudí, ktorých som dostala od Boha ako veľký dar a ktorý hrdo nazývam moja rodina. Keďže o maminke už viete, je najúžasnejšia na svete, poviem vám niečo o svojom otcovi. Prvý muž v mojom živote. Muž, ktorý sa vzdal všetkých záľub svojich koníčkov a všetok svoj voľný čas venoval nám, svojim deťom. Tvrdo pracoval a keď mozole opúšťali od dlane, zápäti prišli nové. Tak tvrdo pre nás pracoval. A stále pracuje, koľko mu zdravie dovolí. Je to prísny otec, ktorý veľa vyžaduje a kladie podmienky, ale zároveň miluje. Je to nebojacne odvážny muž, ktorý ako sám o sebe hovorí, strach a peniaze nikdy nemal. Ale mal čo dnes toľkým rodičom chýba, čas pre svoje deti. Aj keď nevšetko v živote urobil ideálne,
Naučil ma to najpodstatnejšie, milovať Boha, mať v živote pevné zásady a pravidlá, aj keď pôjdem proti prúdu tohto sveta, nemusím sa báť, pretože som dcerou kráľa. Ľúbim ho a nechcela by som žiadneho iného a dúfam, že môj budúci manžel bude aspoň taký dobrý otec, ako je ten môj. Ďalším mužským vzorom sú pre mňa v živote moji piati starší bratia. Od malá ma svojou presilou vyliečili z akéhokoľvek náznaku feminizmu a bezmužskej sebestačnosti, keďže ma veľmi často presvedčili o tom, že muž je dvakrát až trikrát fyzicky silnejší ako žena, a čo sa týka úcty a dôstojnosti, sme si rovní. Ani neviem vyjadriť slova vďaky za týchto mocných bodyguardov, ktorí ma od základnej školy bránili pred akýmkoľvek nebezpečenstvom a som presvedčená, že ani dnes by neváhali za mňa sa pobiť. Sú to úžasní mladí muži, športovo nesmierne zdatní, šikovní, zručný a nebojácný, chytiť sa žiadnej roboty. Pre lepšiu predstavu by som povedala, že je to taká kombinácia Messiho, Iliama Valáka zo Statečného srdca, MacGyvera a Gladiátora, jednoducho moji bratia. No aby som nevravila len o mužských vzoroch, ženským vzorom a mojimi druhými mamami sa stali moje dve najstaršie sestry, ktoré nás aj s mojou sestričkou dvojičkou mali od narodenia ako živé bábiky. Stáli sa o nás, učili, vychovávali. Vekom, ako sme rástli, nás uvádzali do tajov ženského života so svojimi svetlejšími či temnejšími zákutiami. Dnes sú z nich oboch skvelé matky úžasných detí, čo potvrdzuje porekadlo, že čo sa v mladosti naučíš, v staršom veku zužitkuješ. A napokon je tu ona. Moje druhé ja. Moja milovaná sestra dvojička, s ktorou sme dodnes prepojené pupočnou šnúrou, aj keď iba pomyselnou, aj keď nás delia stovky či dokonca tisíce kilometrov, spojenie sa nepretrhne. Stále rovnako zmýšľame, máme rovnaké nápady, naraz spojíme rovnaké slova, začneme spievať rovnakú pesničku, myslíme na rovnakú vec a preto je nám niekedy ťažko prekvapiť jedna druhu, keďže tá druhá má ten istý nápad. Je to najlepšia kamarátka, spriaznená duša, ktorá chápe aj bez slov, ktorá cíti aj na diaľku a je schopná položiť za tú druhú život, či za tú druhú dýchať. Je to viac ako nezaslúžený dar, viac ako najväčšia odmena. Je to nepretrhnutelné puto, nekončiace priateľstvo. Je to súzvuk duši, najzohranejší spoluhráč. Je to človek, ktorý ma vie rozosmiať, nech by mi bolo akékoľvek ťažko. Každému na svete by som dopriala takého súrodenca, alebo aspoň priateľa. Svojich priateľov by som mohla spočítať na prstoch rúk, možno aj na jednej, ale mojimi najlepšími priateľmi je vždy a navždy zostane moja rodina. Nechápem to. Ničím som si tento dar nezaslúžila, nemám žiadnu zásluhu na tom, že ich mám. Môžem len žasnúť a ďakovať, a aj ďakujem. Rodina je viac ako všetky peniaze sveta. Ľutujem deti, ktorým rodičia namiesto srdca zaplnili účet, ľutujem deti, ktoré namiesto času a pozornosti rodičov dostali kopec hračiek, tablety a mobily. Ľutujem deti, ktoré nemali toľko šťastia ako ja a boli nechcené. A ľutujem tiež tie, ktoré nedostali dar úplnej rodiny. Ja vďaka Božej milosti medzi ne nepatrím a užívam si dar veľkej a úplnej rodiny a okrem dcery a sestry som dnes 12-násobná teta a 2-násobná krstná mama. Nie som dokonalá. Ani moja rodina nie je, ale to tá najúžasnejšia rodina, akú by som si mohla prijať. A hlavne je moja. Vďaka Bohu. Tak toľko táto seminárna práca o mojej rodine, no čo poviete? Veľmi inšpiratívna. Čo poviete na tieto slova? Súhlasíte s nimi? Rodina je viac ako všetky peniaze sveta. Ľutujem deti, ktorým rodičia namiesto srdca zaplnili účet. Ľutujem deti, ktoré namiesto času a pozornosti rodičov dostali kopec hračiek, tablety a mobily. Ľutujem deti, ktoré nemali toľko šťastia ako ja a boli nechcené. A ľutujem tiež tie, ktoré nedostali dar úplnej rodiny. Súhlasíte s tým? Ak by sme uvažovali o autorke tejto práce, ona sama o sebe uznáva, že je nedokonalá, že je slabá, rovnako to uznáva aj o svojej rodine, o svojom otcovi. Preto však napriek tomu, že je nedokonalá, v tomto texte uvádza množstvo krásnych vecí v našom živote. Jednou z nich je rodina.
Skúste nájsť ďalšie 4 krásne veci, o ktorých hovorí táto autorka tejto práce. Často tu zúrazňuje krásu rodiny. Skúste nájsť z tohto textu, ktorý som vám prečítal, možno sa opäť vráte vo videu naspäť, skúste nájsť ďalších 4 pekných vecí, ktoré spomína táto autorka v tejto práci. Napíšte si to na papier a premýšľajte, ako je to vlastne vo vašom živote. A ak povedzme ste nemali šťastie na rodinu, tak vaše deti môžu mať šťastie na peknú rodinu. Čo by ste si mohli z tejto práce odniesť pre svoj život? Čo krásne. Tak toľko táto autorka, ktorá vám ponúkla veľmi peknú prácu o rodine a veľmi veľa inšpiratívneho, ukázala sa, že aj keď o sebe píše, že je slabá, ale na druhej strane ukazuje svoj veľmi pekný charakter. Veľmi pekný charakter. Čistú dušu. Takouto charakternou osobou a čistou dušou, aj keď nikdy hriešnou bol aj Dávid. Kráľ Dávid. A v mladosti veľmi miloval Pána Boha, čo sa prinieslo aj do jeho neskorších rokov. Zajiste bol aj slabý, aj zhrešil. Má však vo veľkej úcte svojho Boha. Má vo veľkej úcte človeka. Má vo veľkej úcte aj svojho predstaveného. Stalo sa, že kráľ Šaul ho znenávidel, pretože po víťazstve nad Goliášom ľudia oslavovali Dávida. Vraveli, Šaul zabil svojich 1000 a dávali Dávid svojich 10 000. A tak kráľ Šaul začal žiarliť na Dávida. Chcel ho zabiť, tohto mladučkého budúceho kráľa. Stalo sa však, že minimálne v dvoch prípadoch, to čítame vo Svetom písme, sa dostal nechťac kráľ Šaul do rúk Dávidových. Dávid ho mohol jednoducho prebodnúť kopijou, mohol sa pomstiť Šaulovi, ale on to neurobil. Tak si teraz vypočujeme úryvok z prvej knihy Samuelovej, 26. kapitoly. David a Abisaj zostúpili k mužstvu v noci a hľa, Šaul ležal a spal v ohrade z vozov. Kopiu mala konča hlavy zabudnutú v zemi. Abner a mužstvo spalo okolo neho. Abisaj povedal Dávidovi, dnes ti Boh vydá tvojho nepriateľa do ruky. Zaraz ho jedným bodnutím pribodním kopijou k zemi. Druhé nepotrebujem. Ale Dávid odpovedal Abisajmu, nezabíjaj ho. Veď ktože by sme beztrestne stiahnuť ruku na Pánovho pomazaného? Ale a Dávid hovoril, ako žije Pán, buď ho porazí Pán, alebo dôjde jeho deň a zomrie, alebo pôjde do vojny a zahynie. Nech Pán odvráti odo mňa, aby som ja stiahol ruku na Pánovho pomazaného. A teraz vezmi kopiu, ktorú má konča hlavy a krčach na vodu a poďme. A tak Dávid vzal kopiu a krčach na vodu popri Šaulovej hlavy a odišli. Nik nevidel, nik nezbadal a nik sa neprebudil, lebo všetci spali, dopadol na nich Pánov sen. Krátky rok, 1. kniha Samuelova, 26. kapitola, začali sme od 7. verša, kde sa ukazuje mladý Dávid ako charakterný muž, ktorý má v úcte aj svojho nepriateľa. Jeho nepriateľ Šaul mu číha na život. Napriek tomu všetkému Dávid má v úcte svojho predstaveného, svojho kráľa a vraví, nezabíjaj ho, veď ktože by sme beztrestne stiahli rukou na Pánovho pomazaného. Možno aj preto sa neskôr Dávid stal budúcim neskorším kráľom Izraela, pretože má vo veľkej úcte svojho predstaveného, svojho kráľa, miloval nepriateľa a nechal všetko na Božiu vôľu. Nezobral spravodlivosť do svojich rúk. Dávid takto vyniká svojím krásnym, čistým charakterom. Ďalšiu osobnosť, ktorú vám chcem predstaviť, je
Moabčanka Ruth. Prečítame si krátky úvod z knihy Ruth. O čo tu vlastne ide? O tom je tu vlastne reč v tomto texte. Počúvajte. V čase, keď uradovali sudcovia, nastal v krajine hlad. Istý človek sa vysťahoval z judejského Betlehema, aby ako cudzinec žil na moabských rovinách so svojou manželkou a dvoma synmi. Muž sa volal Elimelech, jeho manželka Noemi a jeho dvaja synovia Machlon a Kilion. Boli to Efratejci z judského Betlehema, ktorí sa presťahovali na moabské roviny, aby sa tam odsadili. Ale Noemin, manžel Elimelech, zomrel a tak zostala sama so svojimi synmi. Oni sa oženili s Moabkami. Jedna nevesta sa volala Ofra a druhá Rut. Tak tam bývali asi 10 rokov. Ale aj títo dvaja, Machlon a Kilion, jej umreli, takže po smrti svojich dvoch synov a po smrti manžela zostala táto žena sama v cudzej krajine. Vydala sa teda spolu s nevestami na cestu späť z moabských rovín, lebo sa na moabskej rovine dopočula, že pán milostivo navštívil svoj ľud a dal mu chlieb. A tak zanechala miesto, kde dostia bývala a šli s ňou aj jej dve nevesty. Keď došli na cestu, ktorá viedla späť do ľudskej krajiny, Noemi povedala svojim dvom nevestám: Choďte, vráťte sa každá do domu svojej matky. Nech vám pán preukáže svoju lásku, akú ste prejavili mojim mŕtvým i mne. Nech vám pán dá, aby ste našli spoločnutie každá dome svojho manžela. A poboskala ich. Ale oni sa pustili do hlasitého pláču a hovorili jej: Vrátime sa s tebou k tvojmu národu. No im odpovedala: Vráťte sa, dcery moje. Prečo by ste išli so mnou? Či sa mi ešte narodia synovia, aby sa stali vašimi manželmi? Vráťte sa, dcery moje. Choďte len, ja som už stará na vydaj. Veď keby som si povedala, mám ešte nádej na dieťa, a keby som ešte túto noc bola s mužom a poradila by som synov, či chcete na nich čakať, až vyrastú? Či sa uzavriete, aby ste sa pre nich nevydali za muža? Nie tak, dcery moje. Moja trpkosť je o mnoho väčšia ako vaša, lebo pánova ruka vystúpila proti mne. Tu sa znovu dali hlasite plakať. Pritom Ofra poboskala svoju svokru a vrátila sa, ale Ruth sa jej pridržala. Povedala jej Noemi: Hľa, tvoja švagrina sa vrátila k svojmu národu a k svojim bohom. Choď aj ty za svojou švagrinou. A Ruth odpovedala: Nenaliehaj na mňa, aby som ťa opustila a odvrátila sa od teba, lebo kde pôjdeš ty, pôjdem i ja, kde sa zdržíš, zdržím sa aj ja, tvoj národ sa stane mojim národom a tvoj Boh bude mojim Bohom. Keď ty zomrieš, kde ty zomrieš, tam zomriem i ja a tam budem aj pochovaná. Nech mi pán tak urobí a nech mi tak aj pridá, že len smrť ma odlučí od teba. Keď Noemi videla, že je pevne rozhodnutá ísť s ňou, prestali ju nahovárať a odporúčať jej návrat k svojim. Toľko úvod do knihy Ruth, prvá kapitola. Ruth je v očiach izraelského národa pohankou, je moabčankou. Pohania boli v očiach izraelského národa videní v negatívnom svetle. Židia s nimi nesmeli komunikovať. A predsa sa tu Ruth ukazuje ako veľmi krásna žena s vnútorným čistým srdcom, veľmi charakterná žena, ktorá nechce opustiť svoju nevestu. Neopúšťajú ju, keď je... nechce opustiť svoju svokru. Neopúšťajú, keď svokra je v ťažkostiach, v problémoch. Zostáva so svojou svokrou. Je ako dcérou, nie iba nevestou. Ruth tak ukazuje svoje krásne, charakterné, čisté srdce. Neopúšťa človeka v núzi. Neopúšťa svojho blížneho v núzi. A pozrime sa ešte na jednu osobnosť. Pozrime sa na knihu Tobiáš. Je to príbeh o rodine, ktorá sa dostala do babylonského zajatia. Tobiáš je zbožným mužom, tajne pochováva svojich mŕtvych príslušníkov národa, modlí sa. Napriek tomu všetkému, napriek zajatiu, je veľmi statočným človekom. Veľmi pomáha.
a prihodí sa mu jedna veľká nepríjemnosť. Počúvajte. I plakal som. Keď zapadlo slnko, šiel som vykopať jamu a pochoval som ho. Moji susedia sa mi posmievali a hovorili, tento človek sa vôbec nebojí. Už ho raz pre takúto vec hľadali a chceli ho zabiť. No sotva im unikol a už opäť pochoval mŕtvych. Keď som ho pochoval, umyl som sa a v noci som prišiel domov a zaspal som na dvore pod stenou. Tvár som si nezakryl, lebo bolo teplo. Nevedel som, že na stene nado mnou sú vrabce. Do očí mi padol ich teplý trus a spôsobil mi bermo. Chodil som po lekároch, aby ma vyliečili, ale čím viac ma natierali liekmi, tým väčšmi sa mi oči zaťahovali škvrnami. Až som celkom oslepol. 4 roky som bol slepý a všetci moji bratia preto trpeli. 2 roky sa staral o moju výživu Achikar, ktorý neodišiel od Elimaidy. V tom čase moja manželka Anna konala doma za mzdu ženské práce, spracovala vlnu a dodávala ju zákazníkom, oni jej platili. Na 7. deň mesiaca distri dotkala látku a odovzdala ju zákazníkom. Oni jej vyplatili celú mzdu a dali jej do daru aj kozliatko na hostinu. Keď sa vrátila domov, kozľa začala bľačať. Zavolal som si ju a spýtal som sa jej, odkiaľ je to kozľa, aby nebolo ukradnuté. Vráť ho jeho majiteľom, veď my nesmieme jesť nič ukradnuté. Ona mi povedala, dostala som ho ako dar mimo zárobku, ale ja som neveril a opakoval som, aby ho vrátila majiteľom. A hanbil som sa za to pred ňou. Ona mi pospešne odvrkla, kde sú tvoje skutky milosrdenstva? Kdeže je tvoje dobré správanie? Už sa ukázalo, čo z toho máš. A tak Tobi, prežíva trpký údel. Napriek tomu, že pomáha svojmu národu, pochová svojich blízkych, koná jeden z skutkov telesného milosrdenstva, že je s Božým človekom, že je charakterným človekom, že stále má v úcte Boha, oslepne, dostáva sa mu krivdy, dokonca aj výsmech od vlastnej ženy. Kde sú tvoje skutky milosrdenstva? Kdeže je tvoje dobré správanie? Už sa ukázalo, čo z toho máš. Čistý charakterný muž s čistým srdcom. Zodpovedný muž. Muž, ktorý si váži Boha a váži si človeka. Ak sa ponoríme ďalej do čítania tohto príbehu, nakoniec príbeh končí šťastlivo a Toby opäť vidí aj svojho syna Tobiáša. Veľmi hlboký príbeh o charakternom človeku, ktorý má bázeň pred Bohom, má čisté, úprimné srdce. Muž, predstavil som vám, milí mladí priatelia, tri osobnosti. Mladého Dávida, Moabčanku Rút, Tobiáša. Aký spoločný menovateľ by sme mohli povedať o týchto troch ľuďoch? Čo ich také spájalo? Čo spoločné? Aké charakteristiky? Boli deťmi svojej doby. Vyrastali v tej dobe, v akej vyrastali. Bola to náročná doba, nejaká doba. Boli slabí, hriešní. Napriek tomu však milovali Boha. Utekali sa k nemu. Boli to pokorní ľudia, skromní ľudia. A tá láska k Bohu ich viedla k tomu, že si uvedomovali svoju hriešnosť, svoju slabosť. Nieraz pre svoje hriechy zaplakali. Keď sa im dostalo nespravodlivosti, keď sa im niekto vysmial, zaplakali nad tým všetkým. Ale nikdy sa nerúhali Bohu. Usilovali sa milovať človeka, mať ho v úcte. Aj keď možno nevždy to dokázali a znova ešte jedna vec, ktorú som tu spomenul, dokázali plakať. Slzy im očistili oči, aby videli ináč, aby spoznali ozajstnú krásu, čistú krásu, nevinnú krásu, nadčasovú krásu.
Čo z toho si môžeme zobrať my z týchto troch osobností do nášho študentského života? Do vášho života, čo chvíľu končíte vysokú školu, založíte si rodiny, budete mať zamestnanie. Čo z toho všetkého si môžeme zobrať? Boli to čistí, nevinní ľudia. Deti svojej doby, hriešnici, ktorí milovali Boha, skromní a pokorní ľudia, milovali človeka a dokázali plakať. A takto im slzy očistili oči, aby spoznali ozajstnú krásu. Nech aj nám v tom Pán Boh pomáha. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky i na veky veku. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.